Oktobrovým finalistom súťaže Visa Slovak Top Shop sa stáva Preľud Concept Store z Bratislavy. Nájdete tu módny butík, kaviareň a krajčírsky ateliér pod jednou strechou. Rada by som sa veľmi pekne poďakovala v mene celého Preľud Concept Store týmu za toto ocenenie. Je to pre nás veľkým zadozučinením a krásna spätná väzba, že svoju prácu robíme dobre. Radi by sme vás pozvali k nám do Preľud Concept Store, ktorý sa nachádza v Dubravke. Je to jedinečný priestor práve tým, že v ňom okrem vlastne kaviarenskej časti nájdete aj butikovú časť, v ktorej máme prevažne taliansku, teda aj zahraničnú módu, ale rovnako aj našu slovenskú dizajnerskú tvorbu. A sú to hlavne jedinečné kúsky, pri ktorých sa žena cíti byť výnimočné, pretože vie, že ten kúsok nemá nikto iný okrem nej. A čo je takým benefitom pre naše klientky, tak je aj to, že tu máme ateliér krajčírskych služieb, čiže dajú sa u nás upravovať kúsky nielen u nás ale aj inde. Ak sa chcete zbaviť starosti na chvíľku a zabudnúť na vonkajší stres, tak kľudne nás príďte navštíviť, ono sa budete cítiť fakt ako na dovolenke. Veľmi ma teší, že máme medzi finalistami súťaže Visa Slovak Top Shop takéto zaujímavé prevádzky, ako je Preľud Concept Store v bratislavskej Dubravke. Ak máte v svojom okolí prevádzky, ktoré poskytujú vysoký zákaznícky zážitok, môžete nám ich nominovať na adrese nominácia@slovaktopshop.sk.